Ahojte, a dneska sa budeme učiť robiť stojku. Toto je taká vec, stojka, že stojíte na rukách. Prosím vás, keď prvýkrát ju robíte, tak snažte sa ju robiť s rodičmi. Lebo ja nechcem, aby ste spadli, alebo niečo sa vám stalo. Dobre? Sorry. Ako prvé musíme vedieť robiť mlynské kolo, mostík a také. Takže najprv musíme vedieť mostík. Niekto už vie robiť mostík, ale radšej vám ukážem, že ako. Takto, ale nemusíte sa vedieť postaviť. Ale ja sa viem postaviť. Dám vás trochu dozadu, čím dopredu. Aby ste videli, že potom kde mám ruky. Dobre? Takže viete mostík. Dá sa robiť aj takto mostík. Dobre, a keď neviete robiť mostík, tak môžete vyskúšať takto z dola. Dobre? Ďalej, musíme vedieť mostík na to, aby sme sa mohli udržať. Musíme si nacvičiť ramená. Vidíte? Ja ich mám nacvičené a vieme hýbať. No, nie ramena, ale tuto. Poprvé, vyskúšajte si takto chytiť ruky. Aj takto. Ďalej, keď ste to spravili, vyskúšajte sa takto postaviť. A keď padáte, vyskúšajte spadnúť a potom si presne dajte takto ruky. Vyskúšajte tým chrbtom seba udržať, ako keby to je vaša taká držalka. Dobre? Vyskúšajte čo najsilnejšie. Ďalej musíme si nacvičiť nohy. Robíme 1, 2, 3. To ide takto. 1, 2, 3. Alebo dá sa to aj takto. Dobre. Ďalej ideme robiť mlynské kolo. Ja tu nemám moc veľa miesta, takže teraz prejdeme. To mlynské kolo je dosť ľahké. Takže vyskúšajte najprv vedieť toto. Dobre? Aj na druhú nohu. Napríklad, jakou rukou píšete na tú nohu, to aj robíte. Ďalej vyskúšajme, už keď ideme do mlynského kola, hneď máme ruky už tuto. A vyskúšajte na tej nohe prejsť. A tými rukami robiť takto. Prepačte. Dobre, a ďalej vyskúšajte spraviť L-kovú stojku. Idete do stojky, ale L-ko. Dobre? Ďalej vyskúšajte ísť do polovice. Takto. Ďalej vyskúšajte ísť do polovice, ale dokončiť takto. Keď to máte, tak vyskúšajte spraviť celé mlynské kolo. Tu nevadí, že ste trochu spadli. Dobre, ďalej ideme... Niečo mi padá. Aha, tak nič mi nepadalo, pretože som tam mala cukrík. Dobre, cukrík som vyťahla, všetko je OK. Takže ste spravili mlynské kolo a ďalej L-ková stojka. Keď viete L-kovú stojku, tak poďme robiť čuk. To znamená, že ideme takto a rýchlo sa dotkneme do tej nohy. Takto. Ale nezabudte, musíme mať rovné kolená. Ďalej vyskúšajte ísť z čupu. Takto. Dobre? Ďalej vyskúšame ísť výmenu nôh. Takto. Je to dosť ľahké. Ďalej vyskúšame robiť stojku, ale trochu ľahšiu. Nejdeme úplne takto, sme takto.
ďalej vyskúšajme ísť takto do stojky. Presne tak. A ďalej vyskúšajte ísť takto do stojky. Spravíme výmenu nôh, ale rýchlejšie. Ďalej vyskúšame spraviť takto stojku, šťupu. Takto, ja sa presne som sa snažila, aby som vám to ukázala, že má to byť teraz takto a nie takto. Ďalej vyskúšajte ísť s roznožma. Takto. Ďalej z rovných kolien. Keď to celé viete, tak by sa vám už mala podariť tá stojka. Takto, alebo takto. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, bude druhá časť, ale niečo budeme už učiť iné. Ďakujem!